pracujeme, takže na pozdrav musá povyťahnuť šablu do 2/3, vydať šikmo doprava pod uhlom 30 stupňov, vyťahnuť šablu vrchným oblúkom v brade 2-krát. Tak? 2. Potom už môžem hovoriť. Napríklad, pani poslankyňa, som strašne rád, že ste to učinili. A potom prídete už zdraviť, sú tu 2 pozdravy pre cisára a pre ostatné vojska. Tak ja sa vám postavím ako cisára. Budete ako cisár, takže hore. A jedine cisárovi dávame tepel šable od seba. Áno. Ostatným kradíme tak. Tak teraz som zvedavá, ako dáte čo to je. Tak. Potom je šablu skry, takže z tejto polohy šablu dáme na brucho. Tu máme dobrý palec. Odkryjete si toho palec, a keď idete aj na koni, tak pustíte šablu a je. A potom sa len povie šablu skry a zapadne šablu. To by malo mať aj ten zvuk, hej? To je len... Ja teraz Ja vám radím, poďte ďalej. Tam máte ťahák, môžete si to... Ťahák. To najlepšie bolo toto, nie? Áno, to je jednoduché. Toto, áno, tak. A aj sem. A potom sem. A potom to môžem otrieť? Nie, to mám ako... To je ako drevorúbať tekeru. A vy ste vlastne začali takú vyťahli ste do 2/3. Áno, a potom. A Voľným, to je super, to je taký efekt, to vidia všetko. Horným oblúkom, v brade, Znova to treba opakovať. Podáme nie za Oni tak na takýchto trenažeroch to cvičili, to sa nám neodrežuje. Ale na boju to cvičili. Takže keď sa postavíte tu, potiahnete sadnú do cvičky, smerom do tak si to postavte bližšie stáci, a idete z jedničky. Áno, teraz takáte, teraz je tam neprieť. Druhý sek sa vyzerá. Podľa tohto vzoru áno. a už je tam. A to naozaj si viete ešte tak narábať, že by to... Už aj ideme. Dobre, ideme na to pódium. Ideme na pódium. Je už pripravené.